že sa vám toto video bude páčiť, dávajte odber a lajky pre ďalšie video. Toto je môj dom. Keď chcete pár dvojku, tak tu dajte 10 lajkov. Nezabudnite dať odber a like. Ja si to dám tak, sem, tak. A potom môžeme aj preskúmať. Tam je taká dedina zničená. Môžeme to aj preskúmať. Tu mám tu ešte taký dom na strome. Ja teraz idem spať a ráno, kedy prestane pršať. Tak, pôjdeme. Tam vzadu to môžeme potom preskúmať. Alebo aj teraz by sme mohli ísť na výpravu. Tak ja si zoberiem všetky veci a ideme na výpravu. Tak, už ideme na výpravu. Keby niečo, mám tu so sebou meč. Takže sa nemusím báť. A to výprava... Tu je ten dom opustený. Opustený dom. Tu je. O nejakých pár 30 metrov. 100, no, nejakých 50 metrov ďalej. Nájdeme. Uvidíte čo. Áno. Presne toto. Takže môžeme to ísť preskúmať. Idem hore. Tu idem preskúmať, ale nikto tu nič není. Ja to zničím. Tu je aj end. Joj. End. Čestke. Dobre, zoberme si. To sa nám zíde. Bang, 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 bang. Aj toto sa nám zíde. Dobre, asi ja idem ďalej preskúmať to. Dobre, tu je ďalší dom. Ja si vyťažím trocha dreva a ideme ďalej. Vyťažím si drevo. Tak. Tak, vyťažíme si pár Tak, vyťažíme si a ideme domov. Tak, už ideme domov. Si to dropnem do cestky. Tak, všetko. Potom toto. Tak, pekne sem do čestky. A bez toho ešte zoberiem na chvíľu. Ešte na čo chcem z toho vyrobiť. Tak si to prenesieme do všetkých. Tak. A ja si to idem ešte dačo vykraftiť. Štyri. Či to dám preč. A to sa nedá nejak... Počkaj. Aha. Počkaj, ja si to ešte vykraftím. Dostanem toto. 14. To bude dobre. Teraz idem na svoje poschodie. Dobre, tak. Oj. Teraz idem ešte nejakú jaskyňu preskúmať. Tam, čo bola tá jaskyňa. Hej.
Choď preč. Jedlo. Máme jedlo, Idem nejakú jaskyňu preskúmať. Tu by sa dalo preskúmať. Mám na to krompáč, takže tak. Bang. Takže tak to máme a teraz... Daj. Už idem. Dobre, tak ideme ďalej. Napríklad by sme mohli ísť do takejto jaskyni tu. Čo je? Alebo asi nie, lebo to je veľká. Skúsime ďalšiu nájsť a tam by sme to mohli. Tam jak bolo... Hej. Tak. A ja sa idem skúsiť tu pozrieť. Pozriem sa. Počkať. Aby som videl, tak si tu tak vyťažím hore. Počkajte chvíľu. Dobre. Tu si to vyťažím. Tak, vyťažíme si to všetko. Bang, to je také super. Počkaj, čo tu je? Halo? Kto tu je? Jej, tu je ovca, jej. Poď ku mne. Kde si? Tu je. Máme vlnu z toho. Vlnu. Takže tak, máme vlnu a teraz idem naspäť domov. Dobre, tak, ideme domov. Tak sa už teším. Môžeme si tu aj dať čo popekať. Tam. Potom by sme mohli dať toto, čo to nepotrebujeme. Teraz. Tam. Bang. Všetko toto jedlo si ideme upiecť. Tu. Hej, nie! Pomoc! Ja som sa popálil. Nie. Yes. Fú. To bolo tesné. Tam vypiekami pekne. Čo tam nemôžem dať? Aha, dobre, dal som to tam, pekne sa mi to tam bude opekať. To tam nemôže ísť. No, tak, hodím to tam, nech sa mi to upečie. Už to tam bude. Počkaj, kým sa mi to tam upečie. Daj to sem. Upečené maso máme. A neviem, jak sa to je.
Počkať. Dobre, ja si to zoberiem. Tak. Co mi to tu hádže všetko. Všetko je počkaj, ja tu veziem po Indiánach. Nie, pomoc. Som zhorel, skoro som zhorel. Nie, pomoc. Fú. Kto tu je? Tak ja sa idem vyspať a ozvem sa vám ráno. Dobre, už som sa vyspal. A prečo som taký? Počkaj, prečo klačím? Dobre, už neklačím. Takže tu je zombík. Tak, zoberieme si. Aha, tu nič nemám. Kebyže tu bol zombík, no tak ho zabijem mečom. Kebyže tu bol zombík. Počkaj. Kde? Creeper! Nie! Creeper tu vybuchol! Creeper, pomoc! Creeper tu vybuchol. Pomoc. Fú. Som mal také šťastie, aby tu nebol. Preto som mal také šťastie. Som si tu všetky veci dal. Idem sa tam pozrieť, akú škodu urobil. Kámo, takú škodu urobil. Dobre, že mi dačo nezničil. No to by mal také šťastie mal. Aby mi dačo nezničil. A ja som mal dosť veľké šťastie, že mi nič neurobil. Takže tak. Tak, idem sa ešte pozrieť tam, že jak to zničil. Ako to zničil. Toto je moja záhradka. Ja si to zoberiem. Ešte asi nie sú včely. Tak. Tam dačo letelo. Hore tam. Zase. Tak ideme. Ideme naspäť domov. Ten creeper to dobre zničil. Oj, zničil mi chodník, nevadí, to opravím. Nie, ja idem na výpravu zatiaľ. Tak, idem na výpravu. Kde by sme to mohli ísť na výpravu? Počkať. Si naťažím nejaké drevo. Čestka je tu. Máme tu ďalší krompač. Ale zase je drevený. Nevýhoda. Počúvajte, nevýhoda to je, lebo tu dáme. Chcete, aby som to odpálil celé s TNTčkom? Tak sa teraz pozerajte. Dobre. 3, 2, 1. Čo to nedá podpáliť? 3, 2, 1, už sa to odpáluje. Sa to odpáluje. Ešte hore to tam zostalo. Dobrá rána, veľká dobrá rána. Ešte tu by to trebalo podpáliť nejak. Dám TNTčko a ho podpálim. Nie. Idem ďalej. To ma hýtuje. To
tu ako podpálim. A tu je creeper. Čaute ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dávajte odbírovať, pre ešte videjka, čus.